Anka Žitná a jej lekcia z pokory. Aké je to tam vonku? Opýtala sa ma dnes priateľka, ktorú som po nekonečne dlhých týždňoch konečne smela ísť navštíviť na oddelenie ARO. Akoby zázrakom sa vrátila doslova z druhého sveta a cena, ktorú za návrat na náš svet zaplatila, ju stála nohu, ktorú jej museli amputovať. Držali sme sa za ruky. Spoza rúška a čiapky videla len moje oči, delili nás gumené rukavice. Lebo každý bacil a vírus, ktorý by som priniesla, by ju mohol stáť život. Ona sa ma opýtala, aké je to tam vonku, v našom svete. Jej svet má už dlhé týždne len 4 steny, nekonečné množstvo monitorov, hadičiek, germicídnych žiaričov a uzavretého okruhu cirkulácie vzduchu. Bez sociálnych sietí, bez mobilu. Premýšľala som, či má zmysel kaziť jej deň správami o tom, akí sú ľudia na seba hnusní, ako sa kvôli politike hádajú kamaráti a rodiny, ako človeku prepne a ide zastreliť politika, ktorého nenávidí, ako otec roka naloží do luxusného auta decko v kukle a atrapou zbrane ho nechá mieriť na dom zvoleného prezidenta, či ako senilný a nemohúci starec dá povolenie na použitie zbraní, ktoré môžu rozpútať svetovú jadrovú vojnu. A ako sme s profesorom Sachsom cez WhatsApp dnes riešili, do akej miery môže konflikt eskalovať. Ako si mi to v danom kontexte z očí v oči reálnemu ľudskému utrpeniu nedávalo zmysel. Vieš, čo je super? Že konečne nájdem využitie pre celé vrece ponožiek bez druhého páru a na pedikúre mi dajú 50% zľavu. Smejem sa ešte teraz a v duchu si hovorím, že Pán Boh vedel, prečo ju zatiaľ na druhom svete nechcel. Prajem vám pokojný víkend a slnko v duši. Ja budem mať nad čím premýšľať. Dostala som lekciu z pokory a chvíľu mi potrvá, kým si ju v sebe spracujem.